Vrč prst do zadku! Do toho! Je prijatá. Fajn. Pohnite sa, boha vášho! Zabud sa, 33! Dorči, chcem vidieť trochu pohybu! Dávaj pozor do boha! Modrý 20! To nie je žiadny posratý tréning! Krista vášho! Modrý 20, hop! Čo sa to tam všej na tere deje? Dobrý ty kreten, máš tam dieru! Krista vášho, ideme ešte raz! Poďme! Tak fajn, Marty! Zdvihni riť a daj sa do toho. A vážne, tréner? Poď už do boha. Weiler, tento zápas máme vyhraný. Stačí nám už iba vydržať do konca. Len sa pre boha o nič nepokúšaj. Boha tvojho. Fajn, počúvajte ma. Máme čas na jednu rozohrávku. Prihráte loptu Martimu. Hovno! Netreba. Stačí mi, že som tu s vami. Jake, tréner chce, aby sme zdržiavali. Je to 42-0. Je mi fuk, čo chce tréner. Nemôžeš sa celý život báť, Marty. Lebo inak si budeš vravieť, čo keby. Ale keď vyrazíš a dáš do toho všetko, budeš hrdinom. Naozaj vážim si to, ale... Ale... To je ono! Ideme, hráme! Pozor, kamoš, vypadni! Čo? Nie sem, Marty, choď tam! Mám ísť sem? Čo tu chceš, choď tam! Sem? Pozor! Nie! Neprihrávaj mi! Nie! Čerta! Už nech ste pod sprchou, Doriči! Dobrá práca, chlapci! Výborný! Neflákajte sa! V piatok nás nakopú, Doriči! Tréner, čo štvrtý útok? Ešte som nehral. Weiler, po všetkých tých kravinách, čo si porobil minulý rok, môžeš len ďakovať Bohu, že si ešte stále v mužstve do boha!